Úsmev. Budeš na zábere. Prvá jarná jazda. Pustíme auto, nech ide prvé. Takisto ako na tej druhej ceste. Hej. My sme vlastne mali svoju Kutnú Horu, že? No, však to už bude teplo. To už... musíme po 12. To sa rozhodneme na tú Kutnú Horu podľa toho, jak bude teplúčko. Máj alebo 1. jún, však tam máme vlastne iba, sme si hovorili, že piatok, sobota, či jak to je? Máme pitnú prestávku, rozoprieme sa, lebo začína byť fakt teplo. Sa nezdá. Uvidíme takto, aké to bude. Vieš, musím otestovať, jakým módom budem točiť, či ultra super wide, alebo ultra wide ako teraz. Nech si to môžem nastaviť a vedieť, čo je ten optimálny. Tuto za chvíľku pôjdeme doľava, teda keď chceš ísť tie halúsky zobrať. To už je na mňa, ale... 165 kluky. No? Takže pozerám na tie moje kluky, aké sú krátke. 165. Mužky začínajú lietať. Nie. Nenechám ťa predsa jazdiť len takými onými v ruke, to budeš držať. Sa vyrýpeš. Pozri, aké kreatívne riešenie som vymyslel. Stačí šatka, halúza je to. Šalapery. Už to tu je. Už to tu je. Aj som zabudol, že nám tu minule navozili tento asfalt a zadúpali ho. Že to došlo z Maďarska, nie? A že do Maďarska to došlo zo Sýrii. Takže teraz vyskúšame wide. Uvidíme, čo to spraví. Musím dobehnúť Andrejku. Sa rozbehla ako drak. A ešte trochu cítim aj rameno. Relatívne fúka vietor. Tak snáď tento penový tlmič bude stačiť. No, 10 kilometrov. Sa ukáže teraz, čo si robila celú zimu na tom trenažéri. Nech sa páči. Takže normálna makačka, hej, bola. Okay. No, aj veci na behanie. Čo? Zoberiem sa do toho zakopaného aj veci na behanie. No, aby ťa ruka nebolila. No, myslím si, že už to bude v pohode. No, 15 kiláčikov za nami. A tu som sa s nimi ešte hral, nastavovali, takže som tam hodne do toho ťukal. Ale ja mám väčšie, takže tam je väčšia baterka trochu. Paráda, paráda. Už je to tu. Kým ma predbehneš, aby som mal niečo pekné v zábere. Dobre.
St. Martin. Koniec. Okej. Andrejka wprawie jak rakieta.